Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a áno ľudia, v tomto video pôjdeme do opustenej budovy, ktorú vidíte práve za mňou. Je to opustený pivovar v Topolčanoch. Máme jeden problém. Tam, oni ju práve búrajú, pretože už je dlho opustená, proste už akože nikto proste ju nepotrebuje a naozaj túto celú budovu, ktorú práve vám ukážem, už búrajú, práve vám vyskočili fotky, ako to vyzerá predu, ako už je zbúraná. Sorry za to, že fúka, ale naozaj za to nemôžem. A naozaj, toto všetko, túto celú, akože strašne gigantická, ona je tu a toto je akože celý jej, proste a tam je predok, proste to je celý veľký pivovar. No a preto ľudia, my ideme práve do neho, ja neviem, akože ja sa aj bojím, akože. Je to celkom, ako dá sa to povedať, už bol som v niektorých budovách, ale ja mám také skúsenosti, ja som rád, kámo, keď som doma. Ale naozaj, kámo, ja sa nakúknem iba sem, naozaj ľudia, sorry, ale ja možno, že iba tu, môže aj tam, ale tam, ani tam, ja tam proste nepôjdem, sorry, ale toto video možno, že bude kratšie, lebo ja sa bojím proste, ja nechcem, aby ma nikto chytil, nevidel, takže preto práve tam ideme. A práve tam už ideme, kámo, snaď ma nikto nevidí, to čo je. Naozaj ľudia, ospravedlňujem sa, že fúka, ale naozaj je vietor. Chcem sa tu trošku kámo, hej, to je scary. A už vidím, že sa dá ísť tam. A čo je hento? Kámo, fakt akože prečo búrajú túto budovu? Ja sa idem pozrieť. Tade to. A jo, tuto sa dá ísť. Ale ja neviem, kámo, ja sa bojím. Naozaj, kámo, takú skúsenosť nemám. Takže toto je jedna časť, potom je tam časť, potom ešte jedna dlhá a potom proste tam je ten niekde predok. Preto, kámo, naozaj hovorím. Ne, akože oni to búrajú, pretože už je to dlho opustené, chápete? Idem sa pozrieť dole. Uvidíme. Posledne ma tu nikto Ja chcem byť čo najskôr preč. Ľudia, robím to iba pre vás, naozaj, tuto akože nikto nemôže byť. Ty jo. Kámo, hej, tady ide zima, jak one. To asi sklad alebo pivnica. Wow. To je gigantický sklad, ale ja chcem ísť hore, ale ja sa bojím, kamo. Proste, ja sa bojím, ja nemám takú skúsenosť, chápete to? Takže už by som bol dávno tam, akože ja som aj mal plány s kamošmi, ale proste vykašľali sa na mňa, teraz som tu ja. Naozaj, kamo, bije mi srdce jak o život, naozaj už z tohto miesta chcem vypadnúť, naozaj video natočiť aj spreč. A keby ma niekto uvidel, tak ja neviem, kamo, proste mám zle. Proste akože, naozaj. Ľudia, a oficiálne sme v tejto budove. Ako vidíte, toto je asi nejaký sklad, alebo ja naozaj neviem. A ja viem, že proste... Jak to mám povedať? Ono je to dvojnásobne veľké, to není iba sklad, je to proste piváreň v Topolčanoch. Snáď vo videu nefúka, kámo, ak áno, tak sa ospravedlňujem. Keby niečo, tak sú tam titulky, alebo niečo také. To som chcel ísť, ale bal som sa. Čiže ja sa... to čo je? Kámo? Hej, to čo? Dobre. Kamo. Ja sa fakt bojím, preto ľudia vydajte like, odber, naozaj, ak chcete ďalšie takto videá, ale už aj s kamošmi, nie len sám, aj kamo, akože fakt. Hej, ľudia, sľubujem, ja sa tu iba nakúknem, to je proste pamiatka na túto budovu, pretože toto je asi posledné video z tejto pivárne, proste odtedy tu už nikto nebol. A tuto je predok, kamo. Tu sa dá ísť donútra. A búrajú to. Dobre, kámo, ja sa, naozaj ľudia, ja by som tam naozaj išiel hore, ja by som sa tam fakt, ale sú tu proste psi, alebo niečo proste také, sú tu proste aj lasery, ale to sú tie iné miesta, také, prvé ma to vyskočilo, to sú také proste kancelárie, alebo proste niečo také proste súkromné, tam elektrón, ale už by som akože najradšej bol rád, keby túto budovu zbúrali, naozaj akože poviem to preto, lebo nemám na to pamiatky, ale proste už by som bol rád, lebo
proste opustené budovy, akože by najradšej mohli zbúrať, akože neviem na čo tu sú. Alebo niečo také proste. Ja by som sa fakt akože pozrel tam. Aha, tam. Len ja neviem, ja sa proste bojím, kamo. Tam to je, kamo, len asi vy to nevidíte, lebo je tam tma. Ale akože naozaj, hej, ja tu nemám čo robiť. Tam som vyšiel, ja tu, kamo, fakt, mňa tu niekto uvidí, ľudia, a som skončil, kamo. Ja to fakt robím pre vás, a to som ešte len tu. Takže preto, aha, kamo. Tu je dokonca stolička. Ale zase dá sa povedať, že som odvážny na rozdiel od mojich kamošov. Keby tu bol nejaký stavebník, tak mu to proste vysvetlím. Tak mu proste poviem, že už sa to nestane, že už tu nikdy neprídem. A toto myslím, že je ten predok. Kamo, ja sa fakt bojím. Aha. Nie, aha, tam je stup. Takže ja som už hneď pri hlavnom... Ježiš, kamo, hej, tak to... Dobre, teraz mám extrémne mykl. Tento sa dá ísť hore. Takže, kamo, hej, mne sa fakt tam nechce. Mne sa tam fakt nechce. A to ešte pozrite, kamo, aká je tá budova. Extrémne veľká. Kamo, sa nemá tu akurát nikto... Aha, tam to polievajú, kamo. Tuto hore to búrajú, čo som vám ukazoval tie fotky. Ale naozaj, kamo, toto je úplne veľká. Takže logicky o mne nikto nemôže vedieť, chápete? Jak ako môže o mňa vedieť? Lenže ja by som sa akože proste by som sa pozrel hore, ale neviem, ale čo sa stalo s touto budovou, proste prečo, ja som sa aj pýtal akože či GPT, ale neviem, no práve ma to, neviem či vám to vyskočilo, proste ešte ja mu napíšem dopredu, kam to som ja z budúcnosti a preto uvidíme. Neviem, čo sa naozaj stalo s touto budovou, akože čo proste, prečo zostala byť opustená, proste potom teraz ju búrajú, lebo však logicky na čo už to tu je. Bro, a jak je hneď tuto hlavný stup. Dobre, kamo. Ja neviem, prosím, ja tam nejdem, akože vážne, ja tam nejdem. Tu je hneď hlavný stup, kamo, tam sú hneď... Tu asi bol hneď hlavný stup, proste potom sa išlo hore a tam sú všelké kancelárie a také. Ne, kamo, ja nie som odvážny, ja nie som na toto. Ja nie som na toto, kamo, akože vážne. Ešte by som sa možno pozrel tam niekde, akože keby to, akože fakt, keby to šlo. Ale ľudia, ja vám vážne hovorím, ja tu nemám čo robiť a ešte plus k tomu, keby som vám mohol predstaviť celú budovu, kamo. To proste nejde. Ale mám ešte jeden nápad s kamošmi ísť do jednej inej budovy, ale neviem, či je to pravda, či je to naozaj opustené, alebo len tak. A jo, kamo, aha. Oni to tam fakt, kamo. Už sa normálne, už akože najviac túto celú tú gigantickú, toto sú proste len také sklady asi. Ja by som sa celkom pozrela, aj tam sú tiež stupy. Ale kámo, a ja vám hovorím, mňa keď tu niekto nájde, ja som fakt skončil, kámo, ja tu nemám čo robiť. A zase tu stolička, kámo, čo tu robia reálne stoličky, to čo má? Á, tu asi není stup, a je stup. Aha, sú tu nejaké dvere. To je len taký proste stup hentam. Dobre, viete čo, ja to, kamo, ja to zdávam. Ale ak chcete ďalšie urbexy, takže napíšte mi to dole do komentárov, ak chcete ďalšie urbexy. Naozaj je mi fakt ľúto, že túto budovu práve búrajú, lebo naozaj akože... ako není mi to ľúto, som rád, že ju búrajú, lebo už by som bol najradšej rád, keby všetky opustené budovy proste zbúrali, akože je to zábava preskúmať, lenže je to aj strach proste, aha, kamo, aha. Už tam majú, hej, ale ten predok už je tam asi nevie zbúraný proste. Ja čudujem, že som ešte neprišiel žiadny týpek proste, lebo tam sú týpečkovia, kamo. A keby ma uvideli, že som tu proste len tak, ja som ešte tejto takej tej bez ničoho proste tými schodama, akože by som rád išiel hore, lenže na toto fakt, kamo, nie som proste akože naozaj ja nemám, Ježiš, na toto proste nemám. Preto ľudia, ja vám hovorím naozaj, akože ja by som tam išiel, lenže keby tu som nebúrali, ja by som tam kľudne išiel. Ja naozaj hovorím, možno ešte z tohto bude jeden diel, ale naozaj neviem. Preto ľudia, ak chcete ďalšie takto videá, tak nezabudnite like, odber, napísať do komentára, či sa vám to páčilo a jo. Ja sa s vami učím, dajte like, odber a čau.